Vieš, že tajomstvo tvojej nálady, imunity a odolnosti sa skrýva v tvojich črevách? Miliardy mikroorganizmov žijúcich v tráviacom trakte ovplyvňuje nielen tvoje telo, ale aj tvoju myseľ. Predstav si svoj mikrobióm ako záhradu. Ak chcem, aby prekvitala, musím ju vyživovať, kultivovať a chrániť. V tomto videu dostaneš niekoľko tipov, ako svoj vnútorný ekosystém podporiť. Ale poďme k základným faktom. Poprvé, až 70% imunitných buniek sídli práve v črevách. Keď je mikrobióm v rovnováhe, imunitný systém funguje efektívne. Ak prevláda chaos, imunita je v neustálom strehu, čo vedie k únave, chronickým zápalom a strate odolnosti. Po druhé, tvoje črevá produkujú neurotransmitery, ako je serotonín a dopamín. Inými slovami, to, čo sa deje v tvojom bruchu, vplýva na tvoj nervový systém a hlavu. Narušený mikrobióm môže spôsobovať výkyvy nálad, neschopnosť zvládať stres a môže viesť až k úzkostným stavom. Ak sa na každé sústo, ktoré si vložím do úst, pozriem z pohľadu, kedy je môjim zámerom podporiť svoj vnútorný svet, postupne mením svoje zvyky tak, aby som vo svojom jedálničku zredukovala bielú múku, ultraspracované potraviny, sladkosti, vyprážané jedlá, sladené či energetické nápoje, ktoré poškodzujú rozmanitosť mikrobiómu a podporujú množenie neprospešných baktérií a kvasiniek v čreve. Nie je to o veľkých náhlych zmenách, ale o každodenných malých rozhodnutiach. Postupne zaraď do svojej rutiny zvyky, ktoré ti dávajú zmysel. Tu je niekoľko typov. Stále maj po ruke jablko alebo iné čerstvé ovocie. Rozširuj spektrum farebnosti na svojom tanieri. Zaraď viac zeleniny, strukovín a obilnín. Každé sústo vlákniny, ktoré príjmeš, je potravou pre prospešné baktérie v tvojom čreve. Vymeň energetické nápoje za zelený čaj, kombuču alebo maču. Sú zdrojom antioxidantov, ktoré podporia celkovú vitalitu a jasnosť tvojej mysle. Začni ochutnávať fermentované potraviny, ako napríklad kimči, pickles, tempeh alebo kyslá kapusta v surovom stave. Pokús sa nahradiť chemické lieky bylinami. Predĺž interval medzi posledným jedlom večer a prvým nasledujúci deň. Táto pauza umožní tvojim bunkám si upratať a zregenerovať. Hovorí sa tomu autofágia. Vedľajším efektom bude to, že zhodíš kila navyše. Choď do prírody a skús ochutnávať bylinky, ktoré poznáš. Začni napríklad púpavou. Buď v kontakte so zemou. Ľahni si do trávy, prejdi sa na boso. Pohrab sa v hline. Pôda je jedným z najstarších a najrozmanitejších zdrojov mikroorganizmov na Zemi. Podľa štúdií pri kontakte so zemou dochádza k prenosu baktérií na pokožku a častokrát aj do organizmu, čo môže prospešne ovplyvniť zloženie ľudského mikrobiómu. Práca so zemou stimuluje nervový systém a pomáha znižovať hladinu stresových hormónov, zlepšuje náladu a podporuje imunitu. Ak teda tvoja babka býva v paneláku a doma máte len anglický trávnik, v komunitnej záhrade na sýpke si môžeš vytvoriť svoj vlastný záhon, niečo praktické sa naučiť a možno si pestovanie vlastnej obživy obľúbiš tak ako my.